Niektorí si myslia, že zjedli všetku múdrosť sveta a medzi tých, čo si to o sebe myslia, patrí aj Magda Vášariová. Tá navyše ešte dokáže tých, ktorí s ňou nesúhlasia, dourážať tak, ako málo kto vo verejnom priestore. Navyše je presvedčená o tom, že to tak má byť a je to správné. Dáma, ktorá slúžila všetkým režimom, dnes slúži tomu, ktorý ju živí a dáva jej priestor. Keď tá, ktorá iných nazýva spodinov, protestuje. Hovorím o modle progresívcov, globalistov a dúhových fanatikov Magde Vášáriovej. To je tá pani, ktorá nevoličov progresívneho Slovenska nazýva spodinou a tými, ktorí škodia krajine. Ako inak? Už všetci vieme, že zárukou úspešného, osvieteného a vzdelaného Slovenska je jedine strana PS. Rovnako vzdelaná je aj Vášáriová, ktorá ako štátna tajomníčka ministerstva zahraničných vecí nevedela, s kým susedí Turecko, alebo nemala potuchy, o čom hovoril prezident Bush v Bruseli, keď sa ju na to pýtali novinári. Keďže však má ten správny progresívny morálny kompas, pre liberálne médiá to nebola ani hanba a ani to nebolo hanebné, tak ako je pre nich hanbou a hanebným všetko, čo urobí táto vláda. No a táto mimoriadne vzdelaná, pokroková osoba dnes organizuje internetový protest proti vystúpeniu premiéra Fica v ruskej televízii. Argumentuje všetkým, čo sa dočítate otvorením ktoréhokoľvek progresívneho média, a to strašením koncom demokracie, kolaboráciou s nepriateľom, Jánom a Martinou, neplnením záväzkov voči spojencom, pomstou a tak ďalej. Neoriginálne, farizejské. Rovnaké ako autorka. Ak sa dá premiérovi Ficovi čosi vyčítať, je to, akým spôsobom nechal drahého priateľa Denisa Šmihala vytrieť podlahu so Slovenskom, ďalej podporu vojny na Ukrajine, nielen počas hlasovaní v Európskej únii a na to o všetkých možných pôžičkách z nášho vrecka, ale aj masívnym vyzbrojovaním Ukrajiny, či deklarovanie bezpodmienečného vstupu Ukrajiny do Európskej únie.